Ivanka, od vyhlásenia tvojej kandidatúry je tvoje meno často spájané s výstavbou 20-poschodovej budovy tu nedaleko na námestí svätého Jakuba. Povedz nám prosím ťa, aký je tvoj postoj. Ako občianka mesta Dubinca nad Váhom a kandidátka na primátorku mesta som presvedčená, že 20-poschodová budova do blízkosti historického parku nepatrí. Park vnímam nielen ako zelené miesto na mape a deklarované biocentrum regionálneho významu, ale ako srdce mesta, súčasť našej identity a kultúrneho dedičstva. Sme povinní ho v prvom rade chrániť. A dá sa tento proces ešte nejak ovplyvniť? Osobne si myslím, že jediným a hlavným nástrojom, ktorý určuje rozvoj v území a nastavuje pravidlá pri výstavbe, je kvalitný územný plán mesta. V súčasnosti sa nový územný plán obstaráva 10 rokov a práve preto jedným z hlavných cieľom aj našej kampane je urýchlené schválenie územného plánu, aby sa do budúcnosti tieto situácie neopakovali, aby boli nastavené jasné a zrozumiteľné pravidlá pre výstavbu. A keď sa bavíme o územnom pláne, tak čo všetko určuje územný plán? Územný plán je hlavným nástrojom pre povolovacie procesy. A jednoducho povedané, neurčuje len, kde a ako sa stavať, ale určuje aj regulatívy a limity, aj výškovosť, rozsah stavby, aj mieru rešpektu k prírodným, kultúrnym a historickým hodnotám v záujmovom území. A to je dôležité. Rozumiem. Dám ti ešte jednu záľudnú otázku, pretože investor by mohol namietať alebo argumentovať, že má zákonné právo postaviť si svoju budovu na svojom pozemku. Dá sa s ním nejak dohodnúť? No určite tu vidím veľký priestor na dialog s investorom a vždy rešpektujem a treba rešpektovať aj tie práva každého majiteľa pozemku, aj právo na jeho zveľadenie alebo na prezentovaný investičný zámer. Ale tiež je potrebné povedať, že tieto práva súkromného investora by nemali prevažovať nad záujmy verejnosti. Jak som spomínala ten otvorený dialog, tak osobne vidím veľký priestor na kompromisy, jednak čo sa týka rozsahu stavby, výškovosti, alebo aj spôsobu využitia, možno aj v rámci PPP projektov na súkromných pozemkoch, nehnuteľnostiach, ktoré sú v blízkosti, možno na komunitné formy využitia, prípadne denný stacionár. A taktiež je potrebné upokojiť emócie, pretože dobrá architektúra má ľudí spájať a kultivovať, nie obyvateľstvo rozdielovať. Súhlasím a ďakujem ti za tvoju odpoveď. Myslím, že teraz už je jasné, aký je tvoj názor alebo postoj k tejto budove. Každopádne pre všetkých, ktorí si chcú viac prečítať o tejto celej, o našom postoji, celého tímu a aj Ivany, môžete si prečítať na stránke ivanatepličková.sk. Júka, ďakujem.